dostatok budeš priťahovať a týmto reálne prispievaš k rýchlejšiemu splneniu svojich cieľov. Zároveň si tieto svoje ciele a sľuby daj na nejaké viditeľné miesto. Ak žiješ s niekým, takýmto veciam neverí, tak si to daj do nejakej knižočky alebo do peňaženky. A snaž sa to naozaj každý deň čítať. Taký malý lifehack, ktorý mne extrémne pomáha. Každý z nás máme smartfón a v ňom diktafón, kde môžeš nahrať rôzne zvuky a reč. Skús si nahrať svoje ciele a sľuby do diktafónu a každý deň to počúvať. PS. Sprav si dáky rituál, pri ktorom budeš písať tieto ciele. Chcem naozaj, aby si mal alebo mala pri tom rituáli nejaký predmet, ktorý môžeš nosiť potom so sebou každý deň. Môže to byť nejaký prsteň, reťazka, náramok, kamienok, čokoľvek, čo máš rád. No a dôležité je to, že tento rituál môže zahrňovať nejaké gestá, zapálené sviečky,